Hallo zusammen, v tomto videu si prejdeme rozličné redemidl, ako môžete vyjadriť svoj názor. Takže naučite sa úvodné frázy, vety typu myslím si, som toho názoru, som presvedčený a tak ďalej. A ja som vám to zoradila aj podľa úrovne. Od A1 po C2. Je to také orientačné, nedá sa to úplne 100% povedať, že toto je táto úroveň a niekedy je to také nahranie na prelome, ale aby ste približne vedeli, o akú úroveň sa jedná a čo je teda pre vás relevantné, podstatné. Los geht's. A1, čiže úplné základy. Ako môžete vyjadriť svoj názor? Ich denke, das ist eine gute Idee. Myslím si, to je dobrý nápad. Ich denke, das ist eine gute Idee. Ich denke, myslím si, od slovesa denken sa používa naozaj veľmi často. A aj samotní Nemci používajú toto spojenie, túto frázu ich denke. Aj keď to je len A1, je to veľmi často používané. Ich glaube, es ist die beste Lösung. Verím, ich glaube. Verím, to je najlepšie riešenie. Ich glaube, es ist die beste Lösung. Glaube, es ist die beste Lösung. Čiže keď ste už viacej presvedčení o tom, že je to naozaj najlepšie riešenie, môžete povedať ich glaube, od slovesa glauben, veriť. Ich finde, es ist eine gute Idee. Myslím si, je to dobrý nápad. Ich finde. Finden znamená aj nájsť, ale finden znamená aj ako myslieť si, považovať niečo za dobré, zlé, zaujímavé. Ako je to v tomto príklade. Ich finde, es ist eine gute Idee. Myslím si, je to dobrý nápad. Alebo ich finde die Idee gut. Považujem ten nápad za dobrý. Ich finde die Idee gut. Rozdiel medzi týmito dvomi vetami ich finde, es ist eine gute Idee a ich finde die Idee gut je v tom, že v tej druhej vete už nemáme sloveso sein. Ist. Ich finde, es ist, je to dobrý nápad a v tej vete ich finde die Idee gut máme len to sloveso ich finde, potom koho čo, ten predmet die Idee gut. Považujem ten nápad za dobrý. Alebo považujem tú knihu za zaujímavú. Ich finde das Buch interessant by mohlo byť. Alebo ich finde das Buch ist interessant. Sú to dve varianty, ako to vyjadriť pomocou slovesa finden. Už si vyberte tú svoju. Úroveň A2. Meiner Meinung nach ist es eine gute Entscheidung. Podľa môjho názoru, meiner Meinung nach, je to dobré rozhodnutie. Meiner Meinung nach ist es eine gute Entscheidung. A všimnite si, meiner Meinung nach je fráza, patrí to spolu a hneď za tým ide sloveso ist. Meiner Meinung nach ist es eine gute Entscheidung. Je to naozaj veľmi často používaná fráza. Ich bin der Meinung, dass wir das Projekt doch beenden sollten. Myslím si, že by sme ten projekt mali predsa len dokončiť. Myslím si, ich bin der Meinung, doslova som toho názoru, že by sme ten projekt mali predsa len dokončiť. Ich bin der Meinung, dass wir das Projekt doch beenden sollten. Für mich persönlich ist das nicht so wichtig. Für mich persönlich, pre mňa osobne, ist das nicht so wichtig. To nie je až také dôležité. Für mich persönlich ist das nicht so wichtig. B1, B1. Ich bin der Ansicht, dass wir noch eine Person einstellen sollten. Som toho názoru. Ich bin der Ansicht,
že by sme mali prijať ešte jednu osobu. Dass wir noch eine Person einstellen sollten. Ich bin der Ansicht, dass wir noch eine Person einstellen sollten. Ich würde sagen, dass wir alles richtig gemacht haben. Povedal by som, ich würde sagen, konjunktiv 2, podmieňovací spôsob. Ich würde sagen, dass wir alles richtig gemacht haben. Povedal by som, že všetko sme urobili správne. B2. Ich bin überzeugt, dass es die beste Entscheidung war. Som presvedčený. Ich bin überzeugt, dass es die beste Entscheidung war. Som presvedčený, že to bolo najlepšie rozhodnutie. Aus meiner Sicht ist das die beste Lösung. Z môjho pohľadu, aus meiner Sicht, aus meiner Sicht, je toto najlepšie riešenie. Aus meiner Sicht ist das die beste Lösung. Ich habe den Eindruck, dass er nicht ganz ehrlich ist. Ich habe den Eindruck, mám dojem, že nie je úplne úprimný. Ich habe den Eindruck, dass er nicht ganz ehrlich ist. C1. Ich bin der Überzeugung, dass wir die Angelegenheit noch einmal besprechen sollten. Som presvedčený, alebo doslova som toho presvedčenia, že by sme mali tú záležitosť ešte raz prebrať. Ich bin der Überzeugung, dass wir die Angelegenheit noch einmal besprechen sollten. Es scheint mir, dass das die richtige Entscheidung ist. Zdá sa mi, es scheint mir, dass das die richtige Entscheidung ist. Zdá sa mi, že to je správne rozhodnutie. Scheinen znamená aj svietiť. Die Sonne scheint. Slnko svieti. Ale znamená to aj zdať sa. Zdá sa mi. Es scheint mir, dass das die richtige Entscheidung ist. C2. Ich bin der Auffassung, dass wir für das Projekt mehr Zeit brauchen. Som toho názoru. Ich bin der Auffassung, dass wir für das Projekt mehr Zeit brauchen. Že na projekt potrebujeme viac času. Meines Erachtens, tiež to založíme ako podľa môjho názoru, som tej mienky. Meines Erachtens sollten wir noch einmal darüber sprechen. Podľa môjho názoru by sme o tom mali ešte raz hovoriť. Meines Erachtens sollten wir noch einmal darüber sprechen. Takže toto sú príklady rôznych výrazových prostriedkov, ako môžete vyjadriť svoj názor. V bežnej komunikácii, im Alltag, v takom všednom dni, v bežných situáciách sa používa ale aj tak najčastejšie ich denke, ich finde, alebo keď ste presvedčení, ich glaube, ich bin überzeugt, meine Meinung nach. Používajú to Nemci samotní aj naozaj tí, ktorí majú veľmi dobrú nemčinu a tieto vyššie úrovne. Ich bin der Auffassung, meines Erachtens. Je to naozaj taká gehobenes Deutsch, taká vznešená nemčina, ktorá sa môže použiť napríklad pri veľmi oficiálnych rozhovoroch so šéfom, s nejakým predstavenstvom vo firme, pri formálnych stretnutiach. Ale v takej bežnej nemčine, keď chcete vyjadriť svoj názor, že tie šaty sa mi páčia, alebo to je dobrý nápad, tak sa to nepovie. Znelo by to veľmi, veľmi formálne, že som toho názoru, že tie šaty ti svedčia. Som toho názoru. Aj my povieme tak voľnejšie, že podľa mňa ti svedčia, podľa mňa ti pristanú. Ale samozrejme, keď sa pripravujete na jazykovú skúšku alebo pracujete vo firme, kde sa vyžaduje tá vyššia úroveň, je dobre vedieť aj tieto
vyššie výrazové prostriedky, lebo naozaj sa používajú v tých formálnejších situáciách. A jedna mini úloha pre vás: vyberte si pár výrazových prostriedkov a napíšte pár vlastných vied do komentára, vyjadrite názor na nejakú tému, napríklad čo si myslíte o ohnostroji na Silvestra? Das Feuerwerk an Silvester. Was ist deine Meinung dazu? Aký je tvoj názor k tomu? Alebo skúste vyjadriť názor na nejaký koncert. Napríklad, podľa môjho názoru bol ten koncert veľmi dobrý, alebo zaujímavý, alebo nudný, alebo akú knihu ste čítali naposledy, aký film ste videli naposledy. Napíšte, podľa môjho názoru, myslím si, čo len chcete, tá kniha bola taká a taká. A ja sa vám na tie vety pozriem, dám vám feedback a vidíme sa pri ďalšom videu. Tschüss!